Vidíte to, je to tradičný futbal na YouTube. Toto je môj brat. Byl jako brat. To sa nedá popsať. No, to sa nedá popsať, lebo tento brat dokáže letieť, dokáže vypúšťať látky divné a dokáže aj kadiť. No tak to je strašne divné, keď taký človek má aj hodinky a vie všetko, čo vedia všetci. Ale teraz trošku o mne. Som Sára. Volám sa Sára, ale dobre, už idem. Ale Shirley, tento muž je zachráncom jedného malého dieťaťa. Je zachráncom jedného dieťaťa, ktorý vie zachrániť aj